Kočka úsmevou. Toto je ulička úsmevou. Tu bývajú banány v pyžamách. Tam v tom červenom domčeku, hneď pri pobreží. A tu sú už banány v pyžamách. B1 a B2. Až po tebe, B2. Ako si želáš, B1? Ó, krásny deň však. Áno, veľmi krásny deň, B2. Myslíš na to, na čo myslím ja, B1? Myslím, že myslím, B2. Ideme na pláž! Naši dva banány deň čo deň chodia na pláž, aby tam pozbierali smetie a zodvihli každé drievko, čo vyplaví voda. Pozri, aké brvno, B2. Musím ho odpratať, B1. Máš absolútnu pravdu. Už ho aj beriem. Počkaj. Aha, sa z nikto neporiadne jedol zmrzlinu. Naozaj? Odhodil, čo mu zostalo. No to sa stáva. A čo s týmto, B1? Čo myslíš? S fľašou. Mohla by sa rozbiť. Poviem ti, keby nebolo nás, tu by to vyzeralo. Však, B2. Máš pravdu, B1. Toto sú medvedíky. Morgan, Lulu a Amy. Bývajú hneď vedľa a starajú sa o parčík. Lulu je pracovitá. A rada tancuje. Morgan je veľmi dôsledný. No, tak, motýlik. A tu budeš v bezpečí. No? Iba Amy robí všetko. Hr, hr. Pozor, uhnuť z cesty. Idem ja. Dávaj pozor, Amy. Často spôsobuje poriadny zmetok. Oh, prepáč, Morgan. Nechcela som. To nič, Amy. No tak, vidíš, motýlik, tu budeš v bezpečí, vrátil sa. Banániky medzi tým upratali pobrežie, poodnášali odpadky a vrátili sa domov, aby si chvíľu odýchli. Hej, B1. Áno, B2. Poďme za medvedíkmi. Dobrý nápad. Asi nás teraz nečakajú. O, určite nie. Myslíš na to, na čo myslím ja, B1? Myslím, že myslím, B2. To bude zábava. Medvedíky si práve sadli k sebe. Kto to môže byť? Ukryme sa. Áno? Nikto tu nie je. Beda. Čo chceli? Nikto tam nebol. To je čudné. Ja pôjdem. No. Ani živej duše. Tak, tu ste! Pozrite sa, kto tam bol! Banániky! Banániky! Ale dobre, že ste tu! Pozrite sa, čo máme! Medovníčky! A sladký pudín! Keď sa viem končí, nič nie je lepšie ako pochutnať si na sladkých medovníčkoch a pudínkoch. Aspoň to tvrdia banány v pyžamách a medvedíky. Slovenské znenie pripravila hlavná redakcia programov zo zahraničia. Spolupracovali Daniela Krausová, Ivan Králik, Anna Zemanová, Vladimír Hajdu, Jan Lehocký, Zuzana Rogelová, Katarína Šulajová, Jan Zachar, Zuzana Martinková, Marta Personová, Vladimír Vitáloš a Peter Dimitrov.